Cenzorka je film, ktorý sa odohráva v ženskej väznici číslo 74 v Odese, kde žijú matky so svojimi deťmi. My sme tento film začali robiť ako dokumentárny film o cenzoroch. A jedna malá časť toho filmu sa mala pôvodne odohrávať medzi cenzormi vo väzení, ktorí cenzorujú listy väzňov. Počas veľmi dôkladných rešerší sme prešli asi 12 väzníc na Ukrajine a paradoxne úplne posledná z nich bola väznica v Odese, kde sme našli jednu z našich hlavných predstaviteľiek, ktorá bola tak zaujímavá, že sme si povedali, že okolo nej spravíme film. To väzenie, kde sú tie matky s deťmi, sa naozaj pochopiť nedá. Dá sa iba precítiť a na to precítenie sú oveľa lepšie prostriedky alebo jazyk toho hraného filmu. Hey, festival sme otvorili. Okres Piešťany je momentálne v oranžovom režime. Čiže je to niečo ako varovanie, aby sme nestraceli ostražitosť, pretože sa zdá teda, že vonku je pekné počasie a že všetko je v poriadku, ale myslím si, že je to trošku také falošné zdanie, takže treba stále dodržiavať všetko, čo treba, ako dodržiavať odstupy, umývať si ruky a nosiť rúško. Film Naznačky je o množstve jednotlivých ľudí, ktorých spája spoločný cieľ. Cieľ v našom filme je všesokolský sled, kde nakoniec cvičenci z celého Československa splynú v estetickú masu. Spartakiady vykradli Sokolov a tento formát a akcii od nich proste prebrali. My sme zaznamenávali 16. všesokolský sled. S tým, že Spartakiad bolo dokopy. No toto je ťažká matematika, lebo proste každých 5 rokov boli. Bolo cca 6 Spartakiad, neviem presne číslo. Čiže z letov bolo viac. Festival, ktorý sme pripravili, je dostatočne kvalitný a dostatočne rôznorodý, že tam množstvo výborných filmov, ktorých si každý príde na svoje, čiže teším sa, že si to všetci užijeme.